No, prišiel vám ten rozhovor na tú maturitu? Ani nehovor, 7:30 Angulina. No ale tak to máš v pohode z Čachtíc, ja 7:30 zo Šišova? Akože, koľko, keď pôjdem ráno? Aj dali sa si z vás niekto dobrovoľnú maturitu? Ako nie, vôbec, akože nie. Tam. Čo to má? Čakaj, to jednu knihu. Oh my god. Ideme? Poďme na to. Nevládzem. No dobre, a už sme tu. A čo teraz? Čo chceme? Čo máme v pláne? No, ja presne viem, komu zavolať. Aha. Knihu? Dajte mi buď knihu alebo život. Hovorila som, že to zvládne. Vítajte pri prvých televíznych novinách. Prinášame horúce správy z Nového Mesta, ale aj zo sveta. Prvá novinka večera, ktorú prinášame, je krádež triednej knihy študentov maturitného ročníka na bilingválnom slovensko-španielskom gymnáziu. Odsudzená mala byť na nádvorí Trenčianskeho hradu. S triednou profesorkou našich maturantov spravil rozhovor náš reportér do terénu. Nech sa páči, predávam ti slovo. Ďakujem za slovo. Som tu s profesorkou, ktorej ukradli triednu knihu a tá nám k tomu povie viac. Áno, vy, pani profesorka. Áno, vy. No zbehlo sa to tak nečakane. Bola som na tréningu šermu a prepadli ma. Triednu knihu mi ukradli. No chcela som si len tak uzatvárať známky a akože to bolo strašné. To bolo slovo učiteľky, to i bolo odo mňa z Trenčianskeho hradu všetko. Dúfame, že sa táto nepríjemná záležitosť čoskoro vyrieši. Ježiš, to čo je? Nekúkaš televízne noviny? Však volaj do správ, nech to prídu natočiť. Obyvateľov Nového Mesta znepokojuje zvláštne správanie jazera Zelená voda. Pozrite si do krútku a presvedčte sa sami. Kto alebo čo môže byť týmto záhadný fenomén? Túto otázku sme položili mladým a vzdelaným seminaristom zo španielského gymnázia. S akou odpoveďou prišli? Poskytli sme im vzorku a oni vykonali pokusy pod vedením Janky Baniary. Ideme na to.
hlavné kvantové číslo, vedľajšie kvantové číslo a z toho si pekne už odvidíte magnetické kvantové číslo. A tu si nové vždy vyslúchať. Flashback. Pani profesorka, asi máme trošku problém. Krištof! A to sa vám ako podá Krištof? Ja neviem. Dobre. Ideme to nosiť? Drobátka, tieto výsledky sú znepokojujúce. Nech sa na to pozrú matikári. Svoje hlavy potrapili aj na matematickom seminári. Čo si myslíte? Prišli s uspokojivejšou odpoveďou? Entonces, si B es igual a 8, pero No me sabe, ¿y a nosotros? ¿vale? Multiplicado por b perpendicular, eso será igual a x partido por 3 más 5, porque está aquí el 5, x6 dividido entre 6 más una constante. Napíš tomu Salvadorovi, prosím ťa. Y 2. ¿Vale? No nos sale. Kam ani nutné. Ani Salvador to nevie. Našou poslednou nádejou sú žiaci spoločensko-vedného seminára, ktorí sa zamysleli nad filozofickými otázkami. Prišli aspoň oni s odpoveďou? Simona Vodalová je kde? Kašel, že vraj. Srdcová choroba. Hanka Chrenková. Tak viete, ona má tie zápasy, to bude nejaký vážny úraz. Beky Ašaková. Ona sa zranila na koni. Krištof je tu. Kika Kršiaková. Veď viete, ona je vždy chorá. Maxo Madunický, však toho som dnes videla. A čo príde? Sarah. Múdra. Tak, jednotka, jeden bod v priestore, dvojka, spojenie dvoch bodov, čiže nejaká úsečka alebo priamka, trojka, spojenie troch bodov, čo to bude? No 3. No dobre, Sarah, nemeškáme. Bo zapcha kolóna. Trietome. Trietome sú kolóny. Prerábajú most. Spojenie 4 bodov bude. Mária, nejaký priestorový útvar, čo to môže byť? Svoj, to čo tu máte? Však to je tá voda, čo nám donesie zo zelenky. Prečo je plná taká čierna? No, samo povedz. Lebo všetko vzniklo zmiešaním 4 živlov. Ohňa, vzduchu, zeme a vody. No, ale podľa Thalesa všetko je len z vody. No tak hej, lebo voda symbolizuje život a plný. A vlastne všetko.
A nie je tu z tej vody, z toho pahorka, čo Egypťania hovorili? Ale babylonská škola hovorí, že na počiatku existuje len v Egyptovský sladká slaná voda. A nie je to tá voda z tej trenčianskej studne hradnej? Lebo viete, ona je taká hlboká a má takú tajnú chodbu, no kto vie, kam vedie. Takže sa nič takové nevyriešilo. No, proste vlastne v Egyptu, tak už nemyslím. Ja aj tak vyšlo ešte tam malo. Opäť nič. No nehážme to nakoniec. Vidíme sa o chvíľočku. Babi, mám pre vás nové pikošky. Čo? Áno. Rozumiem. Ideme. Nasadajte. Čo tam robia? Bob hrabe! To sa javí talenti. No, Bobby by už mali byť na brehu. Nemáš číslo na Elišku? Diktujem. 1, 5, 5, 2, 8, 6, 8. To ma naučte. Babi, máme to. Yeah, they were all yellow. I came along, I wrote a song for you, and all the things you do, and it was called Yellow. So then I took my turn. Oh, what a thing to have done. Was all yellow. Your skin, oh yeah, your skin and bones turn into something beautiful. And you know I love you so. You know I love you so. Jumped across for you. Oh, what a thing to do. 'Cause you were all yellow. I drew a line, I drew a line for you. Oh, what a thing to do. And it was all yellow. Your skin, oh yeah, your skin and bones.
I bleed myself dry. Ideme sa hasiť? Áno. Babi, mám pre vás nové pikošky. No hej, lebo voda symbolizuje život a pohyb. To som ja, vydelentí. Ja som na to zasmiala, to ne. Vítajte pri prvých televíznych novinách. Vítajte pri prvých televíznych novinách. Prinášame horúce správy. Počkaj, stop, Mária sa smeje. Obyvateľov Nového Mesta znepokojuje zvláštna správa. Obyvateľov Nového Mesta znepokojuje... Počkaj. Žiaci spoločensko... Nie. Našou poslednou nádejou sú žiaci spoločensko-vedného seminára, ktorý sa Našou poslednou nádejou sú žiaci Našou poslednou nádejou sú žiaci spoločensko-vedného seminára, ktorý sa Maxa, ja som hladná. Počkaj. Šnicla. Už čaká v jedálni. Idem.